kokoti a vy, čo vy im veríte, tak im veríte. Verte im. Verte im a berte svým deťom z úst peniaze, neverte. Aj tie bitky sú na schvál, aby zarobili. Všetko to je jenom hra. Vy nevidíte a ste slepí. Ste slepí, pretože všetko to je faleš. Všetko to je faleš. Alles is falš. Falš. Alles. Normálne vystúpenie, herectvo za černú oponu. Divadlo. Hej. Divadlo. Len černá opona bola zakladaná. To už bolo reálne, keď mala vybité zuby. Ale ináč všetko je divadlo. Aj to, pamätáte si, jak Blanka odešla s tým autom, to bolo tiež divadlo. Jen na peníze. Ty choď do auta, ja budem v kuchyni a budeme sa akože hádať, ať máme peniaze, ať máme čo piť. Ať zarobíme, ať môžeme ísť na výlet. Len aby butovali, aby podporovali. Divadlo. Mají vás hrsti ľudia, jen vy ste blbí, že nevidíte. A vy ste ešte takové niektoré matky, čo ich pozeráte, že vy ste také matky, ich pozeráte, že normálne ich podporujete a svým vlastným deťom z úst berete. Tak. Z úst berete vlastným deťom. A nemám nervy, ale už aj ja sa môžem vyjadriť. Tak. A čo by si mal nervy? Áno. A potom prišla večer k nemu späť si lehnúť. Áno. A potom sa sňali. Áno. Presne tak, Miša. Tak. Divadlo, veľké divadlo hrajú. Herci. Niekedy naozaj byl a niekedy to bolo herectvo. Lenže oni to tak umiejí hrať, že vy nepoznáte. Že vy nepoznáte proste. Oni to tak umiejí zahrať, že to je proste, že to vypadá ako reálne. Ale pritom to reálne není. Chápete? Niekedy, keď už to šlo do extrému, vtedy, keď Blanka dokopala Adama, tak vtedy to bolo pravda. Aj tí zuby bolo pravda. To bolo reálne. A teraz odjela kvôli tomu, že ona ho dokopala. Tu sa pobijú, tu sa lížu, tu sa jedu. Aj tí ledviny bola realita. To už aj takové veci, čo sú vážne, to už bolo vážne. Realita. Veď ste videli, že som sa o Adama staral, keď mu dojebala záda, nie? Ale ináč ostatok, tí hádky a tí intrigy, to bolo všetko falešné, aby jenom zarobili na palenky. Takže tak. Keď si kvôli to robíme.